Eduard Chmelár opäť trafne a bez servitky. Jeho najnovší komentár k výsledkom českých volieb rozprúdil vášne na oboch stranách politického spektra. Vypočujte si hlas Chmelára. Parlamentné voľby v Česku ukázali jednu vec. Špekulácie o tom, kto s kým pôjde do vlády, sú zbytočné. Lebo volič je suverén. On rozdá karty, nie komentátori. A ten, kto tentoraz rozdal všetko, bol Andrej Babiš. Jeho víťazstvo šokovalo. Výsledok nad 30%? Nikto to nečakal. Ani áno. A pre niektorých to bol dokonca dojímavý moment. Ako sa to stalo? Voliči po masívnej antikampani stavili na istotu. Strašenie únosom Česka k Putinovi? Nezmysel. Áno, jasne odkázalo. Žiadna koalícia s komunistami. A po voľbách to potvrdila aj Alena Schillerová, keď prepad hnutia Stačilo označila za veľmi dobrú správu. Zaujímavé je, že Áno bolo zhovievavejšie ku krajnej pravici či motoristom, než k Stačilo. Chyba? Asi áno. Tým, že Babiš zaútočil na Stačilo, zobral síce ich voličov, ale prišiel o mandáty, ktoré by mu mohli pomôcť zostaviť pohodlnejšiu vládu. A SPD slabý výsledok. A hnutie Stačilo? Totálny prepadák. Prečo? Lebo ich projekt bol nejasný. Spojiť komunistov, socialistov a kresťanských konzervatívcov? To je ako miešať oheň s vodou. Ak by stavili na čistú ľavicu, možno by oslovili viac. Kým bojovali s fiktívnym komunizmom, do funkcií sa dostali skutoční eštebáci. Gratulujem, výsledok hovorí za všetko. Politika sa ťa týka, či chceš alebo nie. Tak prestaň len pozerať a začni konať. Napíš komentár, povedz svoj názor, daj odber, hneď teraz. A nezabudni kliknúť na zvonček. Odoberaj, sleduj, zdieľaj. Toto je realita. Toto je Slovensko.